tom, že lesy sú životne dôležité pre prírodu a ľudí, niet pochyb. Poskytujú domov a útočisko miliónom bytostí zvieracej ríše. Les pre nás a prírodu znamená mnoho, preto musíme aj my pomáhať jemu. S príchodom jary si každoročne pripomíname Medzinárodný deň lesov. Pri tejto príležitosti sme v našej škole uskutočnili viaceré vzdelávacie aktivity, ktoré si žiaci mohli vyskúšať pod dozorom a s podporou odborných pracovníkov, ktorí sa tomuto odboru venujú. Deti sa na tento deň aktívne pripravovali. Z odpadového materiálu povytvárali originálne projekty na túto tému. Nezabúdajme, že lesy sú bohatstvom národa, preto ich musíme chrániť. Lukáš, vidím, že na vašom stanovisku je to riadne veselé, tak tiež by som sa rada spýtala, že čo tu žiaci sa zasa môžu naučiť alebo dozvedieť? Tak na prvom stanovišti sa dozvedeli, ako sa zvieratá pohybujú v noci, čo používajú, keď majú obmedzený zrak, že môžu používať hmat a čuch a sluch hlavne tiež. Potom v druhej hre sme si vyskúšali mačky a sikorky. Tam sme si tak približili vlastne, čo robí polovník v lese, ako má funkciu, že snaží sa udržať tú rovnováhu medzi predátormi a korisťou, aby nedošlo premnoženiu ani pri jednom, ani pri druhom. A teraz si vlastne skúšajú deti, ako sa zvieratá starajú o svoje mladetá, hrajú sa na vtáčiky, robia si hniezdo. Vlastne dvaja pár si spravia hniezdo, potom jeden zostane sedieť na vajíčkach a druhý mu nosí stravu. Ďakujem. Martin, na vašom stanovišti sa asi žiaci dozvedeli niečo o lese. Čo mohli na vašom stanovišti robiť? Na mojom stanovisku mohli robiť niekoľko vecí. Napríklad pri tejto tabuli robili, ako rastie les sa to volá, a mali určovať od najmladšieho vývojového štádia, že ako sa vyvíja les, od napríklad semienka, ako sa tie jednotlivé štádia volajú, mladina, žrťkovina, žrďovina, až po dospelý les. Po prípade potom aj aké stromy majú semena. Videla som, že deti tu aj kreslili nejaké žabky. Čo to bolo? To mali takúto žabku a mali používať farbičky z prírody. Napríklad, ak chceli zelenú farbu dosiahnuť, tak použili trávu. A potom rôzne kvietky, aby vymalovali obrázok. A skúšali v podstate s tým, že čo ako môže zafarbiť. Ďakujem. Pre mňa vždy dravé vtáky znamenali taký rešpekt a obdiv a rada by som sa vás spýtala, ako sa treba starať o takéto zvieratá? Tak ono, čo sa týka toho rešpektu, samozrejme ten rešpekt treba mať vždy, pretože robíte stále s divinatérmi. Svojou dušou sú stále divoké, sú to predátori, takže môže sa stať aj to, že vás môžu chytiť. Avšak vždy je to o vašej šikovnosti. Čo sa týka starostlivosti, je tam asi najlepšie to vystíne, dajte mu 25 hodín denne a to stačí. Treba zabezpečiť dravcovi nie len to, že ho máte na ruke. Predtým, ako môžete dravca zobrať na ruku, potrebujete si spraviť sokoliarske a polovnícke skúšky, čo vás vlastne oprávňuje aj vedomosťami na to mať vedieť cvičiť toho dravca. No a potom v neposlednom rade doma zabezpečiť všetky tie priestory a všetko tak, aby ten dravec sa mal komfortne. Všetko to, čo potrebuje. No a samozrejme zariadiť kvalitné zdroje potravy. No my keď máme takých miláčikov doma, radi ich hladkáme, je to aj to, že dá sa takéto dravý vták pohľadiť? Ako som hovoril pred chvíľočkou, všetko sa dá, keď sa tomu dostatočne venujete. Môže sa stať, samozrejme, že práve pri niečom takomto vás chytí, ale je to skôr o tom, že ten dravec to nepozná. Berie to ako útok alebo niečo, čo je pre ňa neprirodzené. Pokiaľ v podstate každé zviera na niečo pripravujete a venujete mu dostatok času, tak vám to vráti práve tou dôverou a tým, že mu to nie je nepríjemné, ale bez problémov to akceptuje. A ja by som mohla pohľadiť teraz? A? Vy?
Aha. Na vystúpení to, som... Len tak ako, ja som tu nebola. Dnes... Ona je krátkozraká. Ale nič. Aha. No, to znamená, že ona je od vyliahnutia vychovaná človekom a je krmená rukou. Aha. Na 15 cm ona nevidí, čo ona si ruke. Myslela, že mám ja nejakú... Ona chcela vyskúšať. Ona jednoducho ide ona ma chcela vyskúšať. Nie. Ako? Ona ide hmatom. Ona chcela vyskúšať, či v ruke nie je nejaké mesko. Je inak povedané jemne prejsť a vyskúšať. Môžete sa pozrieť, že ona len... Lenže tam je problém, že vy, ak ste trhli, tak v podstate vy ste urobili to, že aj ona padla, lebo ona si nepočítala, ona to berie, takže možno tam bude niečo dobré. No, tak neviem, čo by skúsila. Nemusí nájsť. Ja som nepovedal, že musí byť vždy niečo dobré. Ona nevidí. To znamená, že ide hmatom. Pokiaľ máte tú ruku ďalej, ako tých približne 15 cm, ona vie, že v tej ruke nič nie je. Ale už keď sa priblíži, už nevie. A jednoducho ona vyskúša, ale nie tak, že vám teraz odtrhne prst. Ale predstavte si psa, ktorý vám berie z ruky gramy. Tiež vám ju neodtrhne, ale pokiaľ je už starý a slepý, že nevidí, tak tiež vyskúša vždy. Nie, že vám ublíži, ale jednoducho nevie, či tam je, tak skúsi. Ďakujem. Nohe. Super. Nohe. Kalani, stojte, hej, pedom tu kolo. Super. Výborne, to je on. Tu. Poď, nohe, spraja. Super, lež. Spraja, ku mne. Ešte poď. Super. Nohe. Viem, sa tu jasne. Super. Nohe. Poď, nohe. Super, výborne. Dokážu robiť aj kotrmelec? Psi bežne dokážu, ale ona nie je cvičená na takéto kúsky. Ona je len taký rodinný kamoš a vie podať lapku. Prejuška, daj lapku. Dáš packu? Daj packu, super. Ty si kamoška. A môžem ho pohľadkať? Môžeš. Opatrne, ako sme si povedali, takto rukou, aby očuchal. A potom môžeš dať aj piškotík. Daj piško do ona, neboj sa, bude najväčšia kamoška s tebou. Počkaj, tak si skúsia ja. Tak sa zaradíme do rady. Tak, super. Chceš aj ty? Prejak. Rejuša, tam bež. Či sa lepšie trénujú psi alebo feny? To je asi jedno, záleží od povahy. Lebo fenky sa hovorí, že sú také menej tvrdé ako psi, že nemajú, nie sú také tvrdohlavé, nie sú dominantné, hej, že tie fenky sú také mekšie. Ale vrajme, záleží od povahy, táto, na tieto môžete aj drevo kaľať. Ona drží, toto je taký dodomová, hej, k ľuďom, taký kanisterapeutický pes. To má rada psov, rada sa túľka, je taká nekonfliktná. To by šlo, no. Teda je to naozaj veľmi pekný pes. A koľko času venujete tomu psovi, tak denne? Čo sa týka venčenia, hodinku, dve intenzívneho venčenia a cvičenia stačí 50 minút. Aby ju to bavilo. Vtedy to je viacej, ako budem ju drillovať a nič z toho nebude. Čiže radšej krátko a intenzívne, ako dlho a... Takže dá sa povedať, že taký pes treba, aby bol cvičený každý deň? Áno. Ono už cvičenie je napríklad aj to, že idete krmiť večer alebo ráno a máte tú misku s tým krmivom a uzavoláte ku mne a už to je cvičenie privolania. A on ten pes cvičí, ale o tom nevie. A dáte mu to krmivo a bude sedieť trebár, že si ho dáte seť. Hej, ale dáte mu seť a vie sa ten pes naučiť, že idete krmiť, on si už automaticky sadne do toho koterca. A kým mu nevysypíte tú krmnú dávku a nepoviete, môžeš, ako to mám ja v mojom prípade, tak on sa tej misky nedotkne. Čiže nehrozí, že vám vysypete granule, kade, tade a je to také na poriadku. Takže treba chodiť na prechádzku? Niekto chodí dvakrát denne, hlavne tí, čo majú psov vnútri. Každý deň? To treba, áno, samozrejme, každý deň. Takýchto psov dá sa priviesať aj na bicykel? Samozrejme, človek je ako klasický cyklista, je oblečený v drese, psa má na takom popruhu a
systém súťaže. Áno, áno. Alebo beh na bicykli, sú všelijaké športové disciplíny s obsami, že nie je to už len pes uviazaný na reťazy, ktorý ma stráži, ale už je to taký párťak do, na voľné chvíle. A my s ním chodíme aj do hory a tak. Áno, s poľovníckymi treba, lebo oni sa ináč trénujú ako tieto, ako je nemecký ovčak, je služobné plemeno psa. Čiže on sa ináč cvičí, samozrejme môže sa s nimi ísť do lesa na, na vôdzke. Ale poľovnícke sa úplne ináč. Oni práve tie poľovnícke vlohy sa trénujú tým, že idú na tie diviaky, hej, a hľadajú tú zver, takže... No my robíme tak, že keď tatino strelí nejakého diviaka, no tak si zoberie tú jeho labu a priviaže to na nejaký... Nejaké lano a potom s tým chodí po trave a potom za 3 hodiny pustí psa, nech to nájde. Áno. Áno, áno, to sú, majú kopovku, tak to sa volá práca na stope. Robia stopovanie, čiže zaľahnutého alebo streleného kusa, to má pravdu, to áno, áno. Sú zase pri týchto psov, keď sa cvičia stopy, tak sa ľudské stopy trénujú a túto práve na zver. A taký je rozdiel medzi poľovníckymi a treba s týmito služobnými psami. Že oni sú na zver, špecializované, tieto sú na ľudí. Neuvarenú. Čo sa týka kosti, radšej neuvarenú, lebo tá uvarená už sa viac drolí a môže spôsobiť nejaké problémy, hlavne kuracie, kde sa lámu na také ihly. Takže keď kosti surové, nejaké veľké špikové, u mesiára veľké špikové, alebo špitové, áno. Malá prešmička, úplne čo si iné z toho vznikne. Áno, áno, pasuje.